Letné dni sú za dverami a my sme si pre vás pripravili ľahké recepty. Budeme potrebovať šalát, paradajku, uhorku, nejaké koreniny, olivový olej, med a kráľovské kuracie prsia. Najskôr si nakrájame zeleninu. Začnem s šalátom. Ľadový šalát je skvelou surovinou pri chudnutí, pretože má veľmi málo kalórií. Dáme si ho do misky. Pokračujeme uhorkou. Nakrájame najskôr na kolečka, na také tenkšie. Ja si tento šalát robím bežne, pretože je ľahký, suroviny sú dostupné a kura kráľovské to krásne dochutí. Dobre, prekrojíme na poli, aby neboli kolečka veľké a pridáme do šalátu. Pokračujeme paradajkami, ja som si vybrala cherry paradajky. Tie si jednoducho prekrojíme na polovicu a na takéto maličké mesiačiky. Prehodíme všetko do šalátu, do jednej misy. A ideme na dressing. Urobíme si medovo-horčicový dressing, taký slovenský, takže pridáme horčicu. Pridáme med. Pridáme olivový olej. A kvapôčku citrónu. Možno 3. Zamiešame. Keď vidíme, že je takýto hustejší, pridáme ešte kapku olivového oleja. Miešame do správnej konzistencie. Dressing je hotový. Prelejeme ním náš šalát. Šalát máme hotový. Ideme na kurací kráľovský steak. Kráľovský steak si osolíme a okoreníme. A to je vlastne všetko, lebo jemu nič iné netreba. A takýto pripravený steak dáme na panvicu, kde sme si už pripravili trošičku oleja a pridáme tam maslo, aby maslo nezhorelo. Kráľovský steak z prudka opečieme 5 až 7 minút z každej strany.